Na tejto akcii je vždy veľmi dôležitá bezpečnosť a každý rok toto konštatovanie na šťastný návrat domov zaznie zas a znova. Cyklisti idú celý okruh za plnej premávky, ktorá býva v tomto prázdninovom čase už pomerne hustá. Drobným technickým problémom sa však vyhnúť nedá. Tento bol vyriešený veľmi rýchlo a môžeme pokračovať ďalej. Každá takáto aktivita má svoje zaužívané rituály, počas dňa sa naskytne viacero možností, ako si pripomenúť presne to, čo sa odohralo aj pred rokom s vedomím, že aj o rok sa na týchto miestach znovu zastavíme. Čo sa preháňalo Simonke hlavou pri tomto pohľade, nám ostalo záhadou aj na ceste do Zakopaného, kde bola v športovom stredisku priamo pod Skokanským mostíkom prvá väčšia zastávka. Zakopané je známe predovšetkým ako zimné stredisko, no toto mesto pod Kasprovým Vierchom s históriou siahajúcou až do 17. storočia nám svoju krásu ukázalo aj v lete. Nachádzame sa v malebnom poľskom mestečku Zakopané, ktoré je každoročne našou takou prvou väčšou zastávkou. Doplníme tekutiny, zatiaľ akcia prebieha v pohode, nikomu sa nestalo, žiadna ani technická, ani iná nepríjemnosť. Veríme, že budeme takto pokračovať ďalej. Že som povedal, že každé to hodinu musí niečo zjeť. Dobre, Žanko, tak choď. Ňameky. To sú dobre. Luka stáhnuť. Ja musím mať zámerne aj okuláre. Lepšie hlavne. Na Slovensku toto dielo nemá konkurenciu, pretože všetky lezecké steny sú komerčného rázu technického, ale umelecké stvárnenie nemá ani jedna stena takéhoto charakteru, ako je táto. Na slovenskú stranu sa dostávame v obci Lysá Polana, kde je ďalšia zastávka spojená s občerstvením a prekvapujúcim hudobno-kultúrnym osviežením. Po vyše 4 hodinách a pred stúpaním do sedla Príslob nad rázovitou tatranskou obcou Ždiar, odkiaľ uvidíme panorámu Belianských Tatier, je to príjemná zmena.
Základná filozofia celej akcie nie je postavená na tom, aby cyklisti túto trasu absolvovali v závodnom tempe a dosiahli rekordný čas. Samotná jazda je však aj tak v ktoromkoľvek okamihu svižná, rýchla a dynamická. Málo trénovaný jedinec by tomuto tempu nestačil a čoskoro by zaostal. Keďže sa ide trasou plnou pekných výhľadov, spestrená je o zaujímavé zastávky. Tento rok to bolo poprvýkrát v štvororočnej histórii aj Štrbské pleso, ideálne miesto na plánovaný oddych a možno aj porovnávanie tohto strediska s tým, čo sme videli v poľskom Zakopanom. Jarko, a toto sme kde teraz? Na Štrbskom plese. A aký je rozdiel teda medzi Štrbským plesom A Zakopaným? Že v Zakopanoch mostíky fungujú a tu areál snov sníva. Na svoje zašlé zlaté časy. Yeah.